Sobotu 14. októbra v adventistickej cirkvi v Kovačici usporiadali koncert náboženskej hudby. Viac o podujatí hovorí členka tejto cirkvi v Kovačici, Eržika Farkašová. Dnes večer máme koncert pobožných piesní. Tento koncert je dlho očakávaný a myslím, že sme možno mohli aj drogu robiť, ale sa nedalo. Tak staré porekadlo vraví, že kto spieva, zle nemyslí. A taktiež aj v Biblii máme ostatný, posledný, 150. žalm, ktorý nám hovorí, aby sme oslavovali Pána Boha, aby sme oslavovali Hospodina aj s piesňami, aj s gitarou. Takže aj ten žalm svedčí o tom, že spievať a hrať na všelijakých instrumentách duchovne, pobožne piesne je veľmi dobré. No význam, že by sme Hospodina oslavovali, ako aj v tom žalme, čo na ostatná veta hovorí, nech Hospodina oslavuje každý duch. Pred početnými veriacimi vystúpili dve ženské spevácké skupiny. Ženy pre misiu z Belehradu a mladá skupina, ženský spevácky trio zo Zrenjaninu. Členky žien pre misiu cestujú a spievajú v mnohých mestách Srbska a vystúpili aj v Izraeli, no do Kovačice zavítali poprvýkrát. Existujú už 5 rokov a v skupine ich je 7. V Kovačici vystúpili 4 členky s cieľom, aby plnými srdciami, s piesňou a hudbou slávili Boha. Ženský spevácky trio je nová skupina a ich cieľom je piesňou preniesť jednu krásnu náboženskú správu. Ako hovorí pastor tejto cirkvi Stevan Mirčeta, prejavila sa potreba a žiadosť ovplyvniť Kovačický október náboženskými podujatiami a v pláne im je, aby sa takéto koncerty stali tradíciou a aby sa konali ešte dlhý rad rokov.